Potom tu pán Pešlo hovoril o tom, že sa tu šíria po Skalici dezinformácie, tak by som rada povedala, že áno, z vašej strany. Vaše fakty a mýty, museli by sme ich začať jedno po druhom rozoberať, ale však tu budú otázky, bude k tomu priestor. Ako ukážku vašej, jakým spôsobom vy informujete, je to, že keď sme videli váš dvojminútový zostrih z prvého kina a keď sa pozriete na 3-hodinovú diskusiu, absolútne nezodpovedal tomu, čo sa tu dialo. Tu dvaja ľudia, pán Fekete sa vyjadril za, alebo teda bol taký akože podporovateľ, pán poslanec Beňa, toho ste vystrihli, a pán Bucha, ktorý začal iba tým, že to zevo v Rakúsku bolo čisté, nesmrdelo a potom mal otázky, tak ste ho odstrihli v tej prvej časti. Takže za mňa je toto účelová dezinformácia, takto zostrihať video. A v tomto zmysle, toto je len praktická ukážka toho, akým spôsobom vnímame vaše informácie aj o ZEVE, o celom projekte. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Máchačková, za váš vstup. Tu si dovolím zareagovať ja. Viete, myslím si, že zostrihať trojhodinovú diskusiu na 1,5 minúty vôbec nie je jednoduché a prosím, robil som 20 rokov v médiách, akokoľvek a čokoľvek si môžete myslieť o médiách. Vždy je to na subjektívnom zhodnotení toho, kto to striha. Tú akciu organizuje investor, my sme sa rozhodli zostrihať tam to, čo sme sa rozhodli zostrihať. Mám za to, a poviem to kedykoľvek, že nič sme neprekrútili. V tom texte, ktorý uvádzal ten spomínaný status, bolo evidentne napísané, hoci pán Bucha mal počas verejnej diskusie niekoľko kritických príspevkov a s nimi súvisiacich otázok, vážime si jeho korektnosť pri otázke v zátvorke zápachu zariadenia ZEVO v Cistersdorfe. Nič viac, nič menej. Viete, keď sledujem niektoré vaše príspevky na sociálnych sieťach, lebo nebudem sa tváriť, že ich nesledujem, tak vy ste tu dlhé mesiace šírili fejkové videá a umelou inteligenciou vytvorené vizualizácie spalovne bez toho, aby ste tam korektne napísali, že to vytvorila umelá inteligencia, že a takto spalovňa nevyzerá, pretože investor do tej doby vizualizáciu neposkytol. To považujem za neférové, to považujem za prekrúcanie a takýchto príspevkov by som vám vedel teraz vymenovať veľmi veľa. To len na margo toho, že čo je neférové a čo sa prekrúca. Ďakujem pekne.